Ahojte, milé maminky, vítam vás pri ďalšom inšpiratívnom rozhovore s veľmi inšpiratívnou ženou Diankou, rodinnou lekárkou, ktorú určite registrujete a poznáte hlavne z Instagramu. Ja sa volám Alexandra Gulič, som lektorka predpôrodných príprav a sprievodkyňa maminiek na ceste za krajším a pokojnejším pôrodom. Pomáham budúcim maminkám, ktoré chcú zažiť pôrod bez strachu, aby sa z nich stali sebavedomé ženy a aby mali jasne nastavené hranice a boli pripravené na realitu pôrodov v našich podmienkach. Dianka, vítam ťa tu v tomto rozhovore. Ahoj. Ahoj, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ja ďakujem, že si ho prijala a budem veľmi rada, ak sa nám teraz predstavíš, povieš nám, kto si, čo robíš, čomu sa venuješ, čo je tvoje poslanie, ako to vnímaš. No, takže volám sa Diana, som vlastne lekárka, zároveň koučka a takisto sprievodkyňa materstvom a v neposlednom rade aj mama 3 dievčat. No, takéto poslanie, najprv som si myslela, že je to byť lekárkou a vždy od malička som proste mala pocit a teda takú túžbu pomáhať druhým. A veľakrát sa mi aj teda zdôverovali s rôznymi takými vecami, že som bola prekvapená, že vlastne potrebovali, aby som im načúvala a toto vnímam ako svoj dar, že načúvať druhým a vlastne pomáhať druhým. A týmto to vlastne tak sa začalo nejako nabalovať, že počas materskej, vlastne my toto možno budeme aj neskôr spomínať, že vlastne vďaka tým pôrodom som sa vlastne zmenila z nejakej Diany, ktorá bola predtým, na proste mamu Dianu, ktorá spoznáva svoje tiene, že vlastne taká, aká je vlastne ani nie je a mení sa. A vlastne som začala hľadať to svoje poslanie a mám pocit, že som ho našla a je to práve to, že som sa našla v tom materstve, začala som sa to viac študovať a vlastne pomáhať aj ďalším, hlavne maminkám, na ich ceste materstvom. Takže to asi tak v skrátke. Krásne. A ty okrem toho, že teda sprevádzaš tieto maminky, venuješ sa týmto materským témam veľmi intenzívne, čo ja teda vnímam a je to veľmi inšpiratívne a niekedy aj frustrujúce, musím sa priznať. Keď si uvedomíš, že to robíš, teda, že ja to robím úplne inak. Ale ty hovoríš aj, že sa venuješ vlastne celostnej medicíne, že nevnímaš to len cez to telo, ale presne aj cez toho ducha a cez tie emócie. Čo si vlastne pod tým predstaviť všetkým, tou celostnou medicínou? Vieš čo, celostná medicína, no to je presne to, že nie je to len to fyzické, to telo, ako sme v západnej medicíne vlastne učení a vedení, aj hlavne teda na Slovensku, bo zo západu to už ide tak, že sa to začína prepájať, ale teda u nás na Slovensku je to ešte úplne v plienkách, už v Čechách je to o niečo lepšie. A súvisí to vlastne aj so psychosomatikou, to znamená, že nemáme len proste to fyzické, to telo, ale práve to aj tú myseľ a dušu, takéto duchovno, všetko akože v jednom, že všetko so všetkým súvisí. Čo sa týka aj tých emócií, pokiaľ proste si človek, to už je jedno, či dospelý alebo dieťa, neprežije tie svoje emócie, ktoré v danú chvíľu potrebuje, on si ich vlastne u seba utlačí, pokiaľ ich neprežije a ono sa to postupne nabaluje, až proste to môže sa prejaviť na fyzickom tele, v podobe nejakého symptómu, prípadne ochorenia, ale v tej klasickej západnej medicíne proste to je tak, že proste máš symptóm, dáme lieky a proste ten symptóm zmizne, ale príčina sa nehľadá väčšinou. Hej, a keď sa tá príčina nezistí, tak automaticky sa to môže stať, že po nejakom čase sa to objaví znovu. Hej. Čiže tam je dôležité práve v tej celostnej medicíne sa pozerať na človeka ako na celok. Čiže všetko, aj to duševné, aj to fyzické a všetko so všetkým súvisí. Úplne áno. A akurát mi prišla otázka o deťoch, takže super. Že áno, toto si tak uvedomujeme, minimálne teda v tých kruhoch, kde sa pohybujeme, že takto to funguje a máme to odskúšané, sme z toho vedomé. A funguje to ale aj na deťoch v prepojení s matkou, že napríklad deti nám zrkadlia tie naše problémy, tie naše tiene, že na nich sa prejaví ten fyzický symptóm tej našej nejakej negatívnej emócie alebo nášho problému.
V literatúre sa uvádza, že do tých 6-7 rokov vlastne symptómy, ktoré prejavujú tie malé deti, že majú spojitosť s tým, ako sa mama cíti, respektíve čo vyjadruje, nevyjadruje a to dieťa je ako keby taký ten kôž rodiny, že keď sa niečo deje v tej rodine, hlavne u tej mamičky, tak sa to prejaví na tom dieťatku. Hej, a preto treba pozerať aj na to, že nie je to len choroba toho dieťatka, ale pozrieť sa aj na to, že čo ja ako mama momentálne riešim v tom svojom živote. Je to náročné. Uvedomiť si, že vlastne ty môžeš byť dôvodom toho, že tvoje dieťa je choré. Áno, a pre niekoho je to aj ťažké prijať, hej, že nie každý sa s tým stotožňuje, nie každý tomu verí, takže aj to je dosť dôležité povedať, že je to o tom, že na akej úrovni vedomia, by som povedala, sa nachádzame, pretože keď to poviem nejakej mamičke, ktorá si uvedomuje, že to spolu súvisí, tak to príjme, že jasné, že to je skvelá informácia a niekto sa na mňa pozrie zase, že o čom rozprávam, takže je to úplne v poriadku. Ty máš 3 dcerky, ako si spomenula. Tebe sa to darí takto prepájať a byť si vedomá práve týchto vecí a týchto problémov, ktoré ti tvoje deti zrkadlia? Vieš čo, snažím sa, ale na začiatku vlastne pri tej prvej dcerke, tá už má 9 rokov, to nebolo tak, pretože aj ja som v nejakom vývoji, procese, však vieme, že to je dlhá cesta, celý život v podstate, ale už pri tých ďalších 2 dcerkách som si to tak akože snažila nejako vždy pozrieť sa na to, že čo riešim ja a že či to vlastne nebude príčina aj u mňa, respektíve, že to tak nejako prepojiť, že s tými emóciami u tých mojich detí, že či to nesúvisí s tým a čo s čím. A je to pre mňa o mnoho jednoduchšie už teraz, keď som sa posunula na tej svojej ceste, vnímať to úplne inak ako predtým, keď tá najstaršia dcerka bola malá. Ja napríklad, keď sledujem tvoje príspevky, aj sa o tomto bavíme a som si vedomá týchto súvislostí, musím priznať, že proste častokrát sa mi to nedarí, že častokrát som unavená, vyčerpaná a nedám ani tú komunikáciu, tak ani to zvedomenie, že častokrát možno aj poviem veci, ktoré mi je ľúto a potom som z toho frustrovaná, že práve tá informácia, vieš, že viem, že to ovplyvňujem a že to môžem ovplyvňovať, ma potom ešte viac rozhodí niekedy. Máš to aj ty tak? Samozrejme, áno. A ako si pekne spomenula, že keď si unavená, hej, že už nevládzeš, ja neviem, stačí, že si nenajedená, nemáš proste ošetrené tie svoje potreby, kľudne tie základné, spánok, hej. Takže ono sa to proste prejaví na tom spôsobe, akým ty či vybuchneš, alebo proste si milá a takisto ovplyvňuje to náš cyklus, hej, ako ženský cyklus, tam tiež podľa toho, v ktorej fáze sa nachádzame, čiže aj to veľa zohrá. Takže áno, aj mne sa to stáva, samozrejme. A ešte by som možno rada povedala pri tom, že keď si povedala, že si prečítaš, že ťa to akoby nahnevá, alebo neviem presne, aké slovo si použila, ale ono tam môže byť častokrát, hej, že tie maminky si nájdu proste to takzvané bolavé miesto, ktoré nemajú oni v sebe spracované zo svojho detstva. Preto je fajn si všímať, že čo mňa naštve, hej, ako nevrajím, keď sa pozriem na to, že nie som zase, že tam nevplyva tá únava alebo tie základné potreby, ale proste, že to keľu, že akože to čo, hej, prečo by to tak malo byť a že už ma to naštartuje, že ale to sa nedá, alebo niečo podobné, že ťa to úplne vytáča. Takže aj na to by som sa pozrela, že potom u seba, hej, že kde je problém u mňa, že kde to bolo v tom detstve. Áno, akože tohto som si tiež vedomá. A ešte napríklad si častokrát uvedomím, keď ma teda moje dieťa na zlosti alebo ma točí s tou istou vecou, že sa proste stále opakuje ten istý vzorec, tak aj vtedy si napríklad ja dokážem uvedomiť, alebo nie vždy, ale niekedy sa mi to podarí, keď som viac v pohode, že tiež mi stláča presne ten gombík, ktorý ja mám v sebe zranený z malého dieťaťa, ale potom ja napríklad o to väčšiu zodpovednosť cítim voči môjmu synovi, aby som mu nespôsobila to isté do budúcna. Že som si vedomá svojho zranenia, ale som si vedomá aj toho, že môžem jemu spôsobiť rovnaké tým, že ja to nemám poriešené. Vieš čo, tam by som povedala asi toľko, že jednak je super sa zamyslieť nad tým, ako môžeš ošetriť ty seba, hej, že spracovať si vlastne to, že
čo tvoje zranenie dieťa potrebuje, hej, že keď si bola dieťa, si to nedostala napríklad a teraz už ako dospelá môžeš byť ty pre to svoje dieťa tým ochrancom alebo tým, čo dopraje tú potrebu, ktorú potrebuje to malé zranené dieťa. A zároveň by som rada povedala, že a ja sa tým vlastne riadím, že nemôžeme byť ani dokonalí, hej, rodičia, to nejde proste. A zároveň ono to funguje tak, že už keď si uvedomíme, že my sme mali nejaké zranenia a snažíme sa na nich teda pracovať, tak my odovzdáme svojim deťom už vlastne možno iné zranenia a hlavne menej, lebo my ako keby očistíme niečo z toho nášho rodu, čo sme mali predtým, čo napríklad naši rodičia mali vlastne nejaké zranenia, ešte ich rodičia a každý akože robíme tú svoju prácu, že o niečo okresáme tie zranenia v rode a svojim deťom posunieme o niečo menej. A tam je dôležité, aby sme si uvedomili, že proste tie deti budú mať nejaké, no nechcem to nazvať, že traumy, no zranenia je to také lepšie podľa mňa, že v zmysle, že robíme to proste na schvál, ani tí naši rodičia to nerobili na schvál, proste vždy robíme najlepšie, ako vieme. A ja to beriem tak, že vlastne tí deti, keď si aj tie zranenia nejaké zoberú do svojho života, že vlastne majú možnosť pracovať zase oni na sebe a ako keby sa posúvať oni aj vďaka tomu na svojej ceste, tak ako to robíme teraz my. Ale bude toho zase menej. No, čiže tam nie je možné a ani žiaduce, aby to bolo úplne bez tých zranení. Aj, to je veľmi uľavujúce, lebo strašne veľa sa teraz o týchto témach rozpráva a keď to vnímaš, tak to na teba prináša dosť veľkú, aspoň teda ja to tak vnímam, že vnímam to ako veľkú zodpovednosť. Že častokrát ma to stresuje, ale potom presne sa potrebujem buď odstrihnúť od tých informácií, že prestať to načas sledovať, alebo sa presne upokojiť a povedať si, že robíš akože čo vládzeš, čo môžeš a pre to svoje dieťa jednak si ťa vybralo a jednak si najlepšia mama, akú v tomto momente môžeš byť. Nevždy je to takéto ľahké, ale Ja súhlasím, Saška. Snažím sa tiež teda pracovať s tým materstvom, lebo je to pre mňa veľmi náročné obdobie. Ja mám jedno dieťatko, aj na rozdiel teda od teba. Máš 3, teda prešla si úplne rôznymi aj povahami, asi rôznymi situáciami pri tých 3 deťoch. A pre mňa je materstvo obrovská výzva, že veľmi som potom túžila, veľmi som to chcela, ale tá realita doslova ma až paralizovala niekedy. Že som naozaj nebola pripravená na to, aké veľké zmeny a aké veľké zrkadlá mi to materstvo nastaví a akú prácu budem musieť odviesť na sebe. Ak budem chcieť, samozrejme, no tak ale tým, že sme tu, tak chcem, že sa bavíme. Dobre, poďme sa trošku pozrieť na tie tvoje tehotenstva a pôrody a keďže máš za sebou 3 a pozeráš sa na to aj z toho lekárskeho hľadiska, tak povedz mi, aké boli tie tvoje tehotenstva, ako si ich prežívala, možno či bol rozdiel medzi 1., 2., 3. Vieš čo, bolo to dosť podobné, čo sa týka tehotenstiev, no ja som si to veľmi užívala. Ja som vlastne mala aj problém s pečeňou už v tom 3. trimestri a mala som to u všetkých 3 dievčat, lebo to už keď máš pri 1. tehotenstve, tak máš aj pri ďalších a to bolo spôsobené teda tým, že som o tom vedela. Najprv som, teraz som sa tak zakoktala, ale proste som chcela povedať, že prišla som na to len tak, že ma strašne svrbeli dlane a ploský moh. A vlastne sme prišli na to, že teda je to také ojedinelé u žien, ale teda vyskytuje sa to. Tehotenské, teraz rozmýšľam, neviem si spomenúť teraz ten názov. No proste ide o to, že bola tam nejakým spôsobom asi utlačená pečeň a nefungovala mi tak, ako mala. A tým pádom vlastne ja som mala pocit, že keďže mám aj malé brúško, každé jedno tehotenstvo, že mi to tam vlastne akoby tlačili na tú pečeň a možno, že práve tým to bolo spôsobené. No ale aby som sa vrátila k tomu tehotenstvu, tak celkovo ja som si to užívala, bolo to fajn, jedine čo som také mala, že som neznášala. Bola taká nepríjemná chuť v ústach. Vždy som musela žuť nejaké žuvačky. To bolo pre mňa to asi najhoršie, že nebývalo tak zle, že by som mala ranné nevoľnosti, ale toto mi veľmi vadilo. Mala som to vlastne každé tehotenstvo.
No a tu by som, neviem, či sa budeme venovať osobitne tomu, ale chcela povedať, že nepripravovala som sa vlastne nejak špeciálne na tehotenstvo. Ja som bola ešte v tej fáze, že proste prejde tehotenstvo nejakých 9 mesiacov a idem rodiť, hej, čiže žiadne špeciálne prípravy z mojej strany, tak si vravím, že to zvládne predo mnou, hej, ja som bola tak aj vedená v podstate, že tak prirodzene to všetko ide. No a trošku som sa akože zapotila, lebo teda ja som najprv myslela, že tak hlavne to prvé tehotenstvo, keď som ukončovala, že už pôrodom, tak tie kontrakcie, že také akože som mala pocit, že už musím ísť do nemocnice a pritom to bolo ešte len začiatok, keď to spätne vnímam, hej, lebo teda až potom prišli tie veľké kontrakcie, ktoré teda už cíti žena, že naozaj už sa niečo deje. Ale nevedela som to vtedy vyhodnotiť. No, takže dlho som bola z môjho pohľadu vtedy v nemocnici a bolo to pre mňa nepríjemné hlavne kvôli tomu, keď robili tie ozvy bábätka a musela som ležať. Ja som strašne potrebovala si dúbkať, chodiť alebo niečo takéto. Toto mi trošku tam tak vadilo, len zase nemala som informácie, nevedela som sa ozvať, hej, a tak ďalej. Ale už napríklad pri druhej tam bol problém zase s tou pečeňou, čiže ja už som bola v nemocnici nejaký celý týždeň. Pardon. Takže tam vlastne mi hrozilo, že mi budú vyvolávať pôrod, ale nakoniec teda dcerka sa ozvala sama, ale skončilo to sekciou, akutnou sekciou, bola koncom panvovým a nejak som veľmi nedôverovala asi tým lekárom, mám pocit, tak som sa radšej teda vrhla do toho, že teda sekcia. A tretí pôrod bol najlepší a tam som sa akože nepripravovala nejako v zmysle, že by som veľa toho čítala alebo niečo, ale hlavne tú myseľ som si pripravila na to pozitívne, že to proste spolu zvládneme a musím povedať, že ten pôrod bol najlepší. Manžel už bol nešťastný, že akože ty už chod, lebo porodíš mi doma. Proste fakt ja som prišla do nemocnice, prijali ma a ja neviem, či do 3/4 hodinky už dcerka bola vonku, úplne ja som volala domov hneď, hej, že všetko v poriadku, všetci ty si rodila vôbec. Akože ja som sa fakt tak dobre cítila, proste no to bolo neporovnateľné, keď si predstavím akože ten prvý pôrod, no tú sekciu to bola úplná katastrofa a tretí akože úplne najlepší. Takže chcem tu aj povedať, že ja ďakujem za takú prácu, ako robíš ty a ja vždy, keď sa dá, akože nasmerujem na teba, pretože ja si myslím, že fakt pracovať s tou myslou, proste s tým, že sa fakt pripravať na ten pôrod je veľmi super vec. Len vravím, ja som sa tiež posúvala na tej svojej ceste a tým, že som na prvom vôbec nič, na druhom som bola taká, že aj áno, aj nie, ale akože nebolo to nič špeciálne, že chcela som to inak, len tým, že som sa podľa mňa bála toho pôrodu. Ja som podľa mňa ovplyvnila aj tú moju dceru v tom bruchu, preto sa neotáčala, že ja som ju ako keby svojim takým pocitom, že nechcem, aby išla von, tak podľa mňa ona sa tam proste neotočila a tým pádom som bola nútená do tej sekcie, no a to bol môj najhorší pôrod, čo sa týka takého toho môjho pocitu aj celkovo, neviem, celé to bolo také pre mňa nie dobré a keď nechodím, neodporúčam sekciu dobrovoľne, ako fakt, takže a ten tretí bol úplne super. Výborne. Ďakujem veľmi pekne. Si mi vlastne zobrala 2 otázky, čo som ti chcela povedať. Som si aj myslela, že či to nebudeš si nejako rozpýtvať, kľudne sa pýtaj. Nie, úplne si zodpovedala vlastne všetko, na čo som sa chcela opýtať. Ešte, čo by som možno, čo by ma zaujímalo, že či si myslíš, že, a teda vieš to porovnať, nemala si 3 úplne rôzne pôrody, že či to tehotenstvo a ten príchod toho bábätka na svet, ten pôrod ovplyvňujú ten začiatok, aký vlastne má to dieťa, či ovplyvňujú jeho ďalší život, možno jeho povahu, jeho osobnosť a takisto matku. Mm-hmm. No jednoznačne si myslím, že už to tehotenstvo, to ako sa vlastne mama počas toho tehotenstva cíti, ako príjma alebo nepríjma to dieťa, to všetko je také prepojené vlastne s tým dieťatkom, hoci možno je to len plod, že to nie je ešte ani akože podoba dieťatka, hej, že to už začína naozaj s plynutím tých 2 buniek, hej, že už ten život tam vzniká a to prepojenie je tam obrovské. Ono sú už na to aj výskumy, že sú už aj výskumy na to, že to prenatálne obdobie je veľmi dôležité v živote dieťaťa. Takže tam aj pozor na to naozaj, ako sme nastavení alebo nastavené, ako, či je to dieťa prijaté, alebo napríklad môže byť aj to, že napríklad sa teším, že to bude dievčatko, zrazu to bude chlapček, tak som sklamaná a proste ako keby som to neprijímala a takéto veci. No akože nevravím, veď nevieme ovplyvniť ani to svoje emocionálne nastavenie akože hneď v tom momente, ale možno sa tak spracovať sama so sebou, že, alebo možno aj s nejakým odborníkom, že ako sa na to pozrieť inak, alebo ako to prijať.
je tiež naozaj veľmi dôležité. No a samotný pôrod je takisto taká ďalšia kapitola. Samozrejme, po tom pôrode sa mení mama, ako som vravila, tá žena v tú matku. Tam je taký úplne prerod. Ja to rada aj napríklad hovorím, že keď sa oslavujú narodeniny dieťatka, že vlastne mama by mala oslavať porodeniny, čiže oslava aj pre tú maminku. Áno, lebo vlastne ona sa úplne zmení. Ja to viem podľa seba, mne sa úplne preskladali hodnoty, úplne ten vlastne pohľad na svet a celkovo vlastne tam začala tá moja cesta, že vlastne tá žena sa naozaj vďaka tomu dieťaťu a tomu prerodu mení v tú matku. A čo sa týka detičiek, tak takisto je dôležité, ako prídu na svet, či je tam ten bonding, či nie je, či je osobitne samé, alebo je pri tej mamičke. A všetky tieto veci veľa ovplyvňujú, ale tu by som zase podotkla, že napríklad ja sama, bohužiaľ som nemala taký bonding, ako som chcela u žiadnej z mojich detí a toto ľutujem, že som si to nejako nevedela vydúpať. Ale zase na druhej strane chcem povedať, že aj keď to takto dopadne ako napríklad u mňa, tak aby mamičky neboli nejaké frustrované a nejaké smutné, že teda zlyhali alebo niečo podobné, tak tam je dôležité potom, už keď ste s tým dieťatkom čo najskôr, aby ste ten bonding kľudne praktizovali potom, aby ste čo najviac dojčili, aby proste ten kontakt s tým dieťatkom tam bol fakt maximálny, aj keď tam bol nejaký čas, ktorý ste neboli spolu. A ja som sa to snažila aj takto, už keď sme prišli hlavne domov, to sme boli non-stop spolu, hej, čiže tam fakt by som chcela aspoň toto povedať. Presne. A častokrát ja práve riešim so svojimi maminkami, že tie traumy, ktoré máme z tých pôrodov, okrem toho, hej, keď sa stane proste nejaký nešťastný pôrod, nejaké komplikácie a tak ďalej, ale častokrát máme traumy aj z bežných pôrodov, hej, lebo u nás sú tie pôrody proste bežne sa dejú tak, ako sa dejú. A častokrát si ich vyrobíme sami práve tým prístupom, že sa my same bičujeme tými výčitkami svedomia a vraciame sa stále do tej situácie, mohla som to urobiť inak, ja mohla som sa správať inak, mohla som niečo povedať, alebo môžeme obviňovať partnera, hej, ty si sa mohol za mňa postaviť. A častokrát si same proste vyrobíme takú negatívnu emóciu, ktorá nie je potrebná a ktorá sa dá krásne spracovať, keď ten pohľad otočíme. Tak ako sme sa bavili o tom materstve, že robím to, čo viem v danom momente najlepšie, ako viem, a nezobudím sa ráno s tým, že ako idem znepríjemniť svojmu dieťaťu život, tak isto nejdem rodiť s tým, že ako si ten pôrod idem čo najviac pokaziť, aby som si spôsobila traumu. Takže presne, nemajte výčitky svedomia z toho, čo sa udialo. Nebičujte sa, buďte k sebe súcitné. Zvládli ste proste porodiť, zvládli ste vynosiť to bábätko. Obrovský zázrak a robili ste to najlepšie, čo ste z pozície vedomia, v akom ste boli v tom momente, aké ste mali a čo ste dokázali, aké ste mali informácie, tak ste urobili to najlepšie, ako ste vedeli. Ďalšia moja skúsenosť je, že častokrát sa tieto veci alebo tie komplikácie pri pôrode stanú, pretože my sme v dnešnej dobe absolútne odpojené od tých našich tiel. Nie len od tých emócií, o ktorých ty často hovoríš, ale aj od toho fyzického tela. Že presne aj to tehotenstvo my už častokrát sa nevieme napojiť na to bábätko, ako si spomínala, lebo maminka sa vie krásne spojiť s bábätkom, vie s tým komunikovať už v brúšku a častokrát nám netreba ultrazvuk. My vieme vycítiť, ako je napríklad bábätko otočené a vieme sa s ním rozprávať. Ako si aj ty hovorila, že si sa bála pôrodu a mala sa neotočila. Vieš, koľko ja mám takých skúseností presne, že maminky proste nechcú ísť rodiť, lebo majú taký strach a potom teda častokrát sa tam niečo skomplikuje a vo veľa prípadoch to končí práve tou sekciou. Takže vnímaš aj ty toto, že sme také ako keby odpojené, ako keby sme sa odpojili od našich aj fyzických tiel, ale aj od tých ťažkých emócií, ktoré nám vznikajú, či už pri porodoch, v materstve a tak ďalej, lebo sa necítime na to, aby sme si tými ťažkými emóciami prešli. Áno, a ja to tak vnímam, úplne s tebou súhlasím, čo si povedala. A ja mám pocit, že presne o tom to je vlastne a dôležité je, že to detstvo nás akože veľmi, veľmi ovplyvňuje do budúcna. A presne aj toto odpájanie od toho tela, od toho vlastného ja. Hej, potom my sa častokrát okolo 35-ky, väčšinou to je tak už odsledované, že hľadáme svoje poslanie, kto vlastne som, čo chcem na tomto svete, čo mám dokázať na tomto svete, respektíve čo mám urobiť pre tento svet.
A mne to príde úplne také zvláštne, že vravím, že bože, rodíme si také čisté bytosti, také úžasné so všetkým, čo nám treba v tomto svete. A proste prídu situácie, veď vravím, neobvinujem z toho ani mojich rodičov, ani proste, veď aj my sme rodičia, ale že proste tam je ten základ, že proste zmeníme tie deti, nedáme im ten priestor, nedôverujeme im natoľko. A potom aj my, ako sme boli deti, keďže zase tí naši rodičia nám nedôverovali, tak podľa mňa tam začalo to odpájanie sa od seba, od tej svojej podstaty, od toho svojho tela. A ja to úplne vnímam aj tu na sebe, že momentálne, hej, vidieť do popredia je ten mindfulness, hej, tu a teraz a fakt my sa to musíme učiť. Ja keď pozorujem každý deň moje deti, to je tak úžasné, si vždy tak poviem, že aká som vďačná za to, že fakt oni to učia mňa. A že vlastne pozriem, že ona žije teraz tu a teraz a proste na toto sa sústredí a ja to neviem, hej, že učím sa to vlastne akoby od nich. A je to tak, že proste zabíjame v tých deťoch to, čo je pre nás ako ľudí prirodzené. Áno. Ja to tiež tak vnímam a tiež so sebou pracujem už veľa rokov a niekedy ma doslova rozčuľuje, ako ten malý je práve v tom prítomnom okamihu a ja toho proste nie som schopná. že urob toto, ponáhľaj sa, ideme, neviem čo a neviem sa proste zastaviť a spomaliť a dostať sa na tú jeho vlnu. A pritom vidím, že je to dobré, že je to OK, ale presne, že my sa to potrebujeme od základu učiť. A s tým súvisí presne aj ten bonding, ktorý si spomínala, že ja by som povedala, že to odpájanie sa od emócií a od tela začína už tam, keď ten bonding nie je. A nemyslím teraz aj, že ti zoberú bábätko hneď po pôrode na vyšetrenia, ale proste keď vás odseparujú napríklad na 4 dní, hej, že je na novorodeneckom oddelení, ako sme my boli ako deti. Hej, áno. Tak ja si myslím, že už tam to vzniká a aj sa teda nie, že ja si to myslím, ale aj sa o tom píše a sú na to výskumy, že práve to dieťa, kedy najviac potrebuje svoju matku, kedy nič iné na svete nepotrebuje, len cítiť vôňu svojej mamy, počuť jej hlas a tlkot jej srdca, tak oni ho zoberú niekam a ono nevie, ono je strátené po tých 9 mesiacoch v brúšku a jediné, čo dokáže, je plakať. A ešte aj za to sa k nemu niekto správa nepríjemne, tak ako si to malé bábätko jej pomôže? No jedine tak, že sa odpojí. Aby sa upokojilo, tak sa odpojí od tej príšernej bolesti a strachu a stresu, ktorý prežíva. Takže ja si myslím, že aj preto sa my toto musíme učiť a zase sa so sebou spájať a so svojím telom, pretože 90% z nás to malo takto. Tie 30-40, možno ešte 20-tníci neskorší, že prežili takéto pôrody. No, to sú pôrody. A potom, akože častokrát teda ja pracujem s tehotnými maminkami a teda pripravujeme sa na ten pôrod. A častokrát sa potom ale stane, že porodíš a príde materstvo. Príde 6. nedelie, ešte to je téma, tak na jeden celý rozhovor. A potom príde materstvo. A ako som aj vravela, aj na to zaskočilo a častokrát nás to proste zaskočí, lebo na toto sa už tak nejak nepripravujeme dopredu. Že možno si prečítame nejakú jednu knižku alebo počujeme aj, čo sa deje. Ale ja si myslím, že kým do toho neskočíš, tak môže ti každý rozprávať, čo chce, proste na to sa pripraviť nedá, že dopredu. Ty si to mala, ako bolo to pre teba náročné obdobie, alebo si do toho vplávala tak ľahko a proste si už tým potom išla na úzlone? No určite nie. Práve, že presne o tom to bolo, že samozrejme dobré rady mojej mamy, hej, lebo že ona teda už vychovala 2 deti, tak mi radila čo a ako. Ja som sa nejako, ako som spomínala, nezaujímala o nejaké knihy a že teda existujú vôbec knihy o výchove, na čo to je však. Veď to bude nejaké prirodzené, nejak prirodzene budem plynúť, maminka mi pomôže, prípadne svokra, alebo ja neviem, nejaké kamošky, ktoré už tie deti majú. A potom prišla taká veľká facka, že teda akože nie, tak toto nefunguje. A ozaj bolo to dosť náročné, hlavne pri tom teda prvom dieťatku. Miestami to bolo ešte také, že je toto moje dieťa, akože ani som nevnímala, že by teda nejakú tú akože lásku, že wow, moje dieťa, neviem čo také,
budovali sme si vzťah, hej, že ja som to vlastne potom aj tak spätne na to prišla, že vlastne tá láska rastie s tým budovaním toho vzťahu s tým dieťatkom, to hej, je tam to potrebné povedať, lebo niektoré maminky to tak určite prežívajú a veľa sa o tom nerozpráva, lebo viem, že aj niektoré maminky mi nehovorili. Takže tam je naozaj dôležité vybudovať si ten vzťah a potom prichádza aj tá láska. No a tam by som povedala, že no tiež som najprv, akože tie základné veci som vedela, hej, ja neviem, prebaliť, alebo teda no nakojiť. Aha, no teraz keď si spomínam, tak aj to bol boj, hlavne s prvou dcerkou, lebo presne toto zase, veď to prirodzene, veď to ženy vedia, matky, hej, že narodí sa ti dieťa, dáš na prsník a je to v poriadku, ide to, hej, no vôbec nie. Práve, že my sme sa tak trápili, že museli sme dať najprv umelé mlieko, popri tom som kojila a musím povedať, že som objavila fakt dobrú pediatričku, že tam ma neskutočne podporila v tom, že teda čo mám robiť, ako to mám robiť, okrem toho kamarátka laktačná poradkyňa, proste ona mi ešte aj sledovala, či som dobre, ako prísať, hej, bábätko a podobne a dcerka sa tak rozkojila, že prvé 2 mesiace sme teda s tým umelým mliekom kombinovali a potom do 2 roky aj 4 mesiace mala, tak sme už iba plne kojili. Čiže za to som nesmierne vďačná. Tu by som to rada aj teraz spomenula, že vôbec to nie je o tom, že je to prirodzené, hoci sa to akože už teraz dostáva viac do popredia, že sú aj nejaké laktačné poradky, ktoré vedia pomôcť, alebo neviem, či aj ty sa tomu tak venuješ, že viacej napríklad aj pri tej príprave na pôrod, lebo vravím, ja som sa tomu vôbec, ani som o tom netušila a museli sme si to vybojovať. Až potom som pochopila, že to nejde všetko len tak jednoducho. A vlastne tam som sa všetko učila, hej, byť mamou, proste vedieť, hej, sa postarať o to dieťa a neriešila som žiadne emócie, hej. Prišli moje temné stránky, ako som proste porodila, tak bola som strašne nervózna zo všetkého. Môj muž vedel o tom rozprávať, to bolo len také, že som na neho furt odvrkovala, že ako to, že neviem čítať myšlienky, že čo mi má podať, čo má urobiť a hej, a takéto veci. Takže toto bolo dosť také, že som bola aj taká úzkostlivá, alebo taká moc citlivá na moje dieťa, akože v zmysle, že niekto, keď mi chcel pomôcť s ňou, alebo neviem, proste bola som nervózna, keď ju niekto mal, alebo nejaké takéto veci. A vlastne postupne som sa učila, že čo s tým, takže akože to prvé materstvo moje bolo dosť náročné, hej, ako pre mňa, keď to tak spätne vnímam. A až potom, neskôr, keď dcerka mala vlastne rok, som začala vlastne sa dostávať do toho kontaktného rodičovstva, čiže začala som ju nosiť, lebo sa to okolo mňa tak akože hmírilo, že teda už začalo to nosenie a ja, že to by bolo super, že má tam to dieťa pri sebe, dojčila som, hej, a tak ďalej. Takže musím povedať, že až vtedy, až keď mala ten rok, tak to začalo u mňa, ako keby som sa začala učiť o tom, ako byť mamou, že čo mi môže pomôcť a tak ďalej, no. A tie ďalšie materstva už potom boli iné? Áno, no samozrejme, keď už prišla druhá, tak tam zase potom tie súrodenecké veci sa začali objavovať, čiže zase niečo nové. A ešte tu chcem podotknúť, ma napadlo, že vlastne, keď už si myslíš, že niečo si sa naučila pri tom prvom, tak pri tom druhom ťa nič neprekvapí, hej? Lenže prišli nové veci. Prišlo ďalšie, prišlo tretie, tak sa nám to už určite nie. A zase prišlo niečo nové, takže akože fakt s každým dieťaťom mám pocit, že príde niečo nové, čo sa potrebuješ naučiť. Čiže nie je to tak, že naučím sa pri jednom a pri druhom už teda lážo plážo, ale je to o niečo jednoduchšie, hlavne už potom, keď sú dvaja, alebo dokonca traja, tak už to ide ako keby trošku viac samospádom, lebo už keď sú tie staršie detičky, tie prvé väčšie, že už tam môžeš čakať nejakú tú pomoc, alebo napríklad pri tých 3 je super, keď už som mala vlastne tú tretiu najmenšiu, tak tie 2 sa dokázali vyhrať, že už nepotrebovali tak tú moju pozornosť, hlavne tá prostredná dcerka, a že mohla som sa viac tomu bábätku venovať. V tomto akože by som vyzdvihla to, že som mala 3, ale už keď boli ešte len 2, tak tam to bolo trošku náročnejšie, ale tam mi veľmi pomohlo nosenie. Hej, že bábätko do šatky, mala som 2 voľné ruky, mohla som sa venovať staršej, to ma alebo na mne spalo, alebo som potom vyklopila do postielky, ale bolo aj dojčené, keď potrebovalo a tak. Takže akože v tomto to bol môj veľký pomocník. Úplne som sa vrátila do mojich materských začiatkov, jak si rozprávala. Presne, ak som sa pozerala na to bábätko v postielke, ja si hovorím, že Pane Bože, a kde je to? Akože to wow, že som matka, hej, vesmírna, bezhraničná láska. A viem, alebo teda niektoré matky to prezentujú, takže to tak majú a verím tomu, že niektoré matky sa rodia niektoré ženy sa rodia ako matky, že to je ich poslanie, ale niektoré nie a je to úplne v poriadku, hej, že tiež si tam netreba robiť tie výčitky.
A napríklad mne častokrát klientky hovoria, že ja som taká šťastná, že som sa s tebou pripravovala na pôrod, ale mala som sa aj na to, čo príde potom. že naozaj je to tak obrovská zmena pre ženu. A strácaš aj tú identitu, ktorú si mala dovtedy. Že sa z teba stáva úplne iný človek a niekto sa s tým vyrovnáva ľahšie, niekto ťažšie. Ja som tiež mala veľmi náročný vstup do materstva a teda povedala som, že ja radšej budem robiť každý rok, ako si odkrútiť prvého pol roka. To bolo náročné. Dianka, čo si myslíš? Čo najviac ovplyvňuje vzťahy s našimi deťmi? Aha, no, zaujímavá otázka. Čo najviac ovplyvňuje? Tak jednak ovplyvňuje aj to, ako vlastne vychádzame my ako rodičia, lebo my sme vlastne vzory pre tie naše deti. Čiže či je tam rešpekt, či je tam láska, či im ukazujeme, že sa nejako objímame, alebo napríklad, keď vznikne nejaká hádka, či sa ospravedlňujeme jeden druhému. A vlastne takéto klasické fungovanie v živote by som to nazvala, alebo vo vzťahoch, či vidia tie naše deti, hej, že nie zatvárať sa pred nimi proste, že a za dverami sa tam proste nejako hádať a proste nič sa nedieje, toto v žiadnom prípade. Tam je dôležité presne akože ukázať to, že aj názory môžeme mať iné, ale zároveň rešpektujeme jeden druhého a vieme sa aj ospravedlniť. To by som povedala, že je taký základ. A potom samozrejme akože v rámci vzťahu rodič-dieťa by som povedala, že je veľmi dôležitá dôvera. Dôvera hlavne, podotýkam, zo strany rodiča voči dieťaťu, lebo tie deti nám akože dôverujú od narodenia, hej, proste my sme to ich bezpečie, ten ich prístav od malinkého bábätka. Čiže tam, aby sme my hlavne nenaštrbili tú dôveru s tým našim dieťatkom v zmysle, že častokrát proste využívame také tie praktiky, čo sme boli naučení my z nášho detstva, lebo vlastne máme to uložené, čiže automaticky sa možno správame ako naša maminka alebo náš ocko. A veľakrát vlastne používame úplne tie isté vety. Ale tam by som chcela povedať, že je dôležité, aby sme vlastne ten ako keby autoritatívny prístup, ktorý bol zaužívaný v našom detstve po väčšine, zmenili na partnerský prístup s dieťaťom. Neznamená to, že to bude úplne voľné, samozrejme, tam je dôležité spomenúť hranice, ktoré vymedzujeme tým deťom a aby mali ten bezpečný priestor, lebo to je to potrebné v tom partnerskom vzťahu, ale zároveň ho rešpektovali ako niekoho rovnocenného, rovnocennú bytosť. Hej? Napriek tomu, že to je malé dieťa, je to proste rovnocenná bytosť. Môže nám pomôcť v tom napríklad to, že si predstavíme, že čo by sme v danej situácii, ktorá nás možno rozhodila, povedali dospelému človeku, svojmu partnerovi, možno nejakej kamoške, a tak reagovali aj voči tomu dieťaťu. Ono akože je to ťažké, hlavne keď sme naučení niečo iné, hej, vravím, a tie vety vlastne z nás letia v tých našich silných emóciách alebo aj emóciách celkovo, keď nás niečo naštve, takže to zase chápem, že niekedy je neovládateľné, ale dá sa s tým pracovať. Takže toto je dôležité, pretože tá dôvera sa potom naštrbuje či krikom, či možno to, že robíme všetko za to dieťa, hej. Proste, že nechávať tú zodpovednosť tomu dieťaťu, dôverovať mu aj napríklad, keď vylezie po nejakých prelieskách, hej, čiže uistiť ho, byť tam pre neho, možno mu nejako ukázať, že na čo si má dávať pozor alebo niečo také, ale nechať to na ňom, hej, že mami, pomôž mi, aby som to zvládol sám, ako hovorí Maria Montessori. Takže asi v takomto duchu by som to, ja teda tak vnímam. Ospravedlňuješ sa aj deťom? Samozrejme. Áno, toto je tiež veľmi dôležité povedať, že ako keby taký rozdiel medzi dosť dobrým rodičom a zlým rodičom, keď to tak nazvem, hoci to nerada škatulkujem, ale aby ste chápali ten rozdiel, je, že aj keď je nejaká situácia, ktorú nezvládnem ja ako rodič, lebo väčšinou je to o tom, nie je to dieťa, že ma chce vytočiť, tak je dôležité sa ospravedlniť, povedať mu, že asi to už bolo na teba veľa, nezvládla som to. Hej, akože tú situáciu si uvedomujem, že to boli moje emócie, ktoré som nezvládla. Povedať dieťaťu, že to nie je tvoja vina, pretože aj to je dôležité, lebo tie deti si vzťahujú tú vinu na seba, aj keď to možno tak nie je, ale keď im to nepovieme, oni to tak vnímajú, že oni sú tí zlí, lebo maminka s ockom sú skvelí a sú proste moje bezpečie. Vlastne ospravedlniť sa, že teda mrzí ma to, ako to dopadlo, prípadne povedať, že na budúce sa budem snažiť to zvládnuť lepšie, aby to dieťa vnímalo, že ako ono má reagovať potom v tých svojich vzťahoch a vlastne aj tým ho to učíme. A dôležité je tiež povedať, že ho ľúbime. Tak by som to asi
Krásne. Tak posledná otázka, tiež za 1 000 000, náročná. Ako byť dobrou mamou, ale v zmysle, aby som sa ja cítila byť dobrou mamou. Áno, tak to je teda tiež náročné. Každá to môžeme mať inak, hej? Keďže každá vnímame aj ten svoj život nejak inak, takže tam je dôležité podľa mňa, aby sme my mysleli v prvom rade na seba, hej, že dopriať sebe to, čo potrebujeme, čiže buď tie základné potreby, lebo častokrát sa ani nenajeme, lebo dieťa, hej, alebo na záchod a podobné základné potreby. Spánok ani nehovorím, no ale v tých prvých rokoch alebo mesiacoch je to naozaj náročné, ale sme teda pripravené na to hormonálne, čiže tam sa to dá celkom akože týmto spôsobom zvládnuť. Takže v prvom rade, hej, nejaký čas na seba. Už keď je aj to dieťatko väčšie, no aj keď je menšie, možno sa dohodnúť s partnerom, že len proste potrebujem nejakých 10-15 minút pre seba, ako keby dočerpať tú svoju energiu, dočerpať ten svoj pohár, aby sme mali z čoho dávať, hej, aj pre tých ostatných. Takže to si myslím, aby sme my vnútorne sa cítili naplnené a potom aj spokojnejšie v tom materstve a dávali a rozdávali tú energiu, tú lásku aj medzi ostatných, čiže medzi tie svoje deti, svojho partnera. Takže toto si myslím, že je taký základ, hej, aby sme sa cítili dosť dobré mami. No a potom je to to, čo si už ty spomínala, keď sa nám aj niečo nepodarí, napríklad mať súcit so sebou. Hej, to je podľa mňa tiež veľmi dôležité, prijať, že aj toto som ja. Hej, keď je to napríklad aj nejaká temná stránka alebo niečo, lebo doteraz nám to možno slúžilo aj v tom detstve alebo v doterajšom živote a prijať to, že aj toto som ja proste a mne osobne to prináša takú väčšiu voľnosť aj v tom materstve, hej. Ďalšia vec je, že nemá všetko pod kontrolou, hej, že sa naozaj nechá takto to plynúť a vtedy je to také úplne, že aj ja viem, keď už sa mi všetko tak ako keby tlakuje, že deti ako keby stále niečo zlé, niečo s partnerom, hej, že mi nevyhovuje, že niečo sa mi nepáči alebo čo, tak už cítim, že niečo ja očakávam, čo nie je splniteľné a keď to nechám tak plynúť, tak úplne akože nie, že 180 stupňov, ale 360 stupňov, že úplne to začne zase, že wow, že je to super, že to materstvo je úžasné. Takže asi to z mojej strany. Krásne, ďakujem veľmi pekne. Veľmi inšpiratívne myšlienky, veci zazneli. Ja ti ďakujem za rozhovor, naozaj sa teším, že takto dobre dopadol. A ešte možno by si mohla povedať, kde ťa nájdu žienky. Vieš čo, tak najviac na Instagrame pôsobím ako rodinná lekárka a tam vlastne sa snažím všetky tieto moje myšlienky a vedomosti vlastne v tých mojich postoch dávať čo najširšiemu vlastne publiku, teda hlavne mamičkám. A webovú stránku teda zatiaľ nemám, ale aj na tom sa pracuje, takže jedine asi viac na tom Instagrame, ale ak by niekto nemal, tak mám aj Facebookovú stránku vlastne. Ale tam mám ako Diana Porúbčanová. Dobre, ja potom teda s tvojím dovolením dám aj dole pod video do popisu kontakty na teba, aby ste teda ľudia našli. Keď budú potrebovať a chcieť a pozrieť si viac tvojich inšpiratívnych myšlienok a inšpirovať sa v tom kontaktnom rodičovstve a materstve. Ja vám ďakujem, že ste tu s nami boli. Ďakujem ešte raz Dianke za krásny rozhovor a verím, že sa stretneme čoskoro pri ďalšom inšpiratívnom rozhovore. Krásny deň zatiaľ. Krásny deň, ďakujem.